tomto inštruktážnom videu si predstavíme prípojné vozidlo ako súpravu povodňovej záchrannej služby pre hasičské jednotky. Najskôr si pozrieme celú výbavu prípojného vozidla, ukážeme si možnosti pripojenia za osobné auto, potom za nákladné vozidlo, nakoniec si ukážeme správny postup práce s jednotlivými agregátmi, ako aj spôsoby ukladania protipovodňovej bariéry. Na ľavej strane prívesu nájdete kovové vedro, kovovú krhlu na vodu, ventilové lano dlhé 20 metrov s karabínou, hadicu na výfukové plyny dlhú 1,5 metra k elektrocentrále, kľúč na kolesá, pomocnú doťahovaciu tyč, redukciu k pólovej zástrčke, ťažné oko, redukciu k protipovodňovej zábrane, 2 kľúče na spojky, nasávací kôš, 5 kusov tlakových hadíc typu B, motorové kalové čerpadlo, elektrocentrálu a plávajúce čerpadlo. Na zadnej strane sa nachádza uzemňovací kolík ku elektrocentrále s 5-metrovým vodičom, búracia sekera, sekeromotika, krompáč, 2-kilogramové kladivo, hrable, stavebná lopata, vidly, cestárska metla, hasičská tlmnica, 3 kusy nasávacieho vedenia a 2 kusy zakladacích klynov. Na pravej strane prípojného vozidla nájdete predĺžovací vodič na prenosnom navijaku 400 V, predĺžovací vodič na prenosnom navijaku 230 V, prenosné osvetľovacie LED teleso so stojanom, 4 kusy prenosných protipovodňových zábran, 8 kusov upínacích pásov k protipovodňovej zábrane, 20-litrový plastový kanister na pohonné hmoty a elektrické ponorné kalové čerpadlo. Otváranie dverí nadstavby je celkom jednoduché, len pri zatváraní netreba zabúdať na zatlačenie zaisťovacieho kolíka na vzpere, aby nedošlo k jej poškodeniu. Teraz môžete vidieť správne zapojenie za osobné vozidlo. Úpravu spájacieho zariadenia za nákladné vozidlo urobíme takto. Najskôr si ručnou brzdou zabezpečíme prípojné vozidlo proti pohybu. Spustíme podpernú nohu a zaistíme ju. Odopneme poistné lanko ručnej brzdy a odpojíme elektrickú zásuvku. Odisťujeme ťažný klb od ťažného zariadenia vozidla a zároveň dvíhame podpernú nohu. Pripravíme si kľúč na kolesá, ťažné oko a pomocnú doťahovaciu tyč matíc zubových spojok. Odstránime poistku matice zubovej spojky. Pomocou doťahovacej tyče uvoľníme maticu zubovej spojky. Nadstavíme sklon podľa výšky ťažného zariadenia nákladného vozidla. Opäť pomocou doťahovacej tyče zatiahneme maticu zubovej spojky. To isté opakujeme aj s druhou zubovou spojkou. Po dotiahnutí matíc zubových spojok matice zaistíme poistkou. Pomocou kľúča na kolesá uvoľníme 2 matice na ťažnom klbe. Vymeníme ťažný klb za ťažné oko a opäť zaistíme skrutkami. Pre správne zapojenie je dôležité, aby koniec spájacieho zariadenia s ťažným klbom alebo aj ťažným okom bol vždy v rovine.
Bezproblémový chod a fungovanie prúdového chrániča môžu byť garantované len v prípade, že prídavný uzemňovací kolík s 5-metrovým káblom je zatlačený do zeme a kábel je zapojený do elektrocentrály. Prenosné osvetľovacie LED teleso so stojanom, ktorý dokážeme rozložiť na maximálnu veľkosť 160 cm, pripojíme cez predĺžovací vodič na 230 V k elektrocentrále. Pred samotným zaťažením by sme mali nechať motor elektrocentrály zohriať na voľnobehu po dobu niekoľkých minút. Elektrocentrála sa skladá z týchto ovládacích častí: páčka sytiča, páčka palivového ventilu, páčka škrtiacej klapky, rukoveď štartéra, matica uzemňovacieho kábla, spínač motora. Pred štartovaním motora skontrolujeme hladinu paliva, skontrolujeme hladinu oleja, zapneme spínač motora do polohy ON. Ak je motor studený a štartujeme ho štartovacím lankom, otvoríme palivový kohútik zatlačením čiernej páčky smerom doprava, zapneme sytič zatlačením šedej páčky doľava. Po naštartovaní vypneme sytič zatlačením šedej páčky smerom doprava. Pomocou škrtiacej klapky si nastavíme otáčky motora. Na výfukové potrubie namontujeme hadicu na výfukové plyny. Pred zastavením motora elektrocentrály necháme motor ešte niekoľko minút bežať na voľnobeh bez záťaže, čím zaistíme jeho vychladnutie. Potom prepneme spínač motora do polohy OFF a zastavíme palivový kohútik zatlačením čiernej páčky doľava. Ponorné kalové čerpadlo KS32,2 patrí do radu prenosných ponorných čerpadiel, ktoré sú ako priemyselné čerpadlá určené na čerpanie odpadovej vody znečistenej obsahom blata, ílu a podobných hmôt s abrazívnymi účinkami. Teplota čerpanej kvapaliny by mala byť v rozmedzi od 0 do maximálnej teploty 35 stupňov Celzia. Obsah pevných prímesí môže tvoriť 5% hmotnosti. Čerpadlo je určené na prácu v zvislej polohe, maximálny počet zapnutí je 10 až 12 krát za hodinu. Čerpadlo je vybavené doplnkovou tepelnou ochranou, ktorá chráni motor pred prehriatím. Ponorné čerpadlá KS32,2 nie sú určené na čerpanie horľavín, ropných produktov a do prostredia s nebezpečenstvom výbuchu. Pre manipuláciu, spúšťanie a dvíhanie je na čerpadle určené držadlo. Ukotvenie čerpadla proti pohybu alebo otáčaniu urobíme ventilovým alebo záchytným lanom priviazaním k nejakému pevnému bodu. Pri štartovaní postupne najprv skontrolujeme hladinu paliva, skontrolujeme hladinu oleja, akceleračnú páčku presunieme do polohy plný chod so symbolom zajac, motor naštartujeme štartovacím lankom, ak chceme dať voľnobeh, akceleračnú páčku presunieme do polohy so symbolom korytnačka. Pri vypnutí motora presunieme akceleračnú páčku do polohy stop. Čerpadlo je pevne spojené s motorom do jedného celku. Spodná strana je opatrená plastovým vekom, ktoré zabraňuje vniknutiu nečistôt a tuhých častíc väčších ako 15 mm. Konštrukcia samotného čerpadla umožňuje tzv. Beh na sucho bez poškodenia. Motor je vybavený automatickým sytičom, ktorý sa v prípade štartu automaticky zapne a po zahriatí motora sám vypne. Plavák sa vyznačuje mimoriadnou stabilitou na vodnej hladine. Dve držadlá slúžia na prenášanie a manipuláciu a taktiež na upevnenie ventilovým alebo záchytným lanom na zaistenie proti uplávaniu.
Motorové kalové čerpadlo nepoužívame na čerpanie extrémne kalnej vody, použitého oleja, vznetlivých a výbušných látok, fekálií, septikov, potravinárskych kvapalín. Maximálny priemer častíc v nasávanej vode je 30 mm. Čerpadlo sa snažíme dať čo najbližšie k vode, aby sme nemuseli vytvárať dlhé nasávacie vedenie. Najskôr si pospájame nasávacie vedenie a na jeho koniec pripevníme sací kôš. Nikdy nepoužívajte čerpadlo bez sacieho koša. Pomôcť si môžeme kľúčmi na spojky. Na oko sacieho koša upevníme karabínu s lankom pre lepšiu manipuláciu a ukotvenie nasávacieho vedenia proti odplaveniu, najlepšie o pevný predmet. Druhú časť nasávacieho vedenia pripevníme k čerpadlu. Potom pripojíme k výtlačnému hrdlu tlakovú hadicu. Motorové kalové čerpadlo tvorí nasávacie hrdlo a polospojka B75 na pripojenie nasávacieho vedenia, výtlačné hrdlo na pripojenie tlakovej hadice B75, zalievacie hrdlo, vypúšťacie hrdlo, zátka palivovej nádrže, zátka plnenia oleja. V žiadnom prípade nesmie byť čerpadlo prevádzkované bez predchádzajúceho naplnenia vodou z dôvodu jeho extrémneho prehriatia. Zatvoríme zalievacie hrdlo. Štartujeme ťahaním samonavíjacieho tiahla štartéra. Predtým ale nesmieme zabudnúť otvoriť prívod paliva presunutím páčky palivového ventilu doprava a zapnúť spínač motora do polohy ON. Páčku sytiča posúvame doľava do polohy zapnutý. Sytič nie je treba na spustenie zahriatého motora alebo pri vysokej okolitej teplote. Pri vypnutí motora najprv uzavrieme prívod paliva presunutím páčky palivového ventilu, prepneme spínač motora do polohy OFF. V protipovodňovom prípojnom vozidle sa nachádzajú 4 segmenty protipovodňovej bariéry. Je využiteľná na ochranu domov a objektov pri hrozbe povodní. Ide o systém vodou proti vode, keď je vnútro bariéry naplnené vodou. Protipovodňová bariéra je zhotovená z vysokopevnej polyesterovej textílie s obojstrane naneseným polyvinylchloridom. Rozlišujeme dve základné usporiadania stavby bariéry, a to za sebou alebo do pyramídy. Protipovodňové bariéry stavajte vždy tak, aby prepojovacie manžety neboli v protismere toku vody alebo prichádzajúcej povodne. Manžeta slúži na spájanie jednotlivých segmentov za sebou, smer toku vody je na nej vyznačený bielými šípkami. Povrch, na ktorom budeme stavať protipovodňovú bariéru, musí byť rovný, s maximálnym sklonom v pozdĺžnom aj priečnom smere 2 stupne, čiže prevýšenie 35 cm na 10 metrov a bez ostrých predmetov. Pri stavaní bariér za sebou vkladáme kruhové čelo na konci valca do prepojovacej manžety ďalšieho segmentu bariéry až po bielu čiaru. Segmenty rozbaľujeme tak, aby napúšťací ventil a odzdušňovacie ventily boli vždy na vrchu. Manipuláciu s jednotlivými prázdnymi bariérami nám uľahčujú držadlá na rohoch. Bielými bodmi sú vyznačené miesta na ukladanie spájacích popruhov pri stavbe segmentov vedľa seba. 2 vodotesnými zipsami je zabezpečené vypúšťanie vody z bariéry, skontrolujeme ich uzavretie. Napúšťací ventil sa nachádza v strede bariéry a je zaistený vekom. Po odskrútkovaní nasadíme do ventilu redukciu na pripojenie tlakovej hadice B75. Pre lepšiu manipuláciu si môžeme pomôcť kľúčmi polospojok. Ukladanie popruhov vykonávame na miestach označených bielými bodmi na spájanie segmentov vedľa seba a do pyramídy, a to tak, že popruh ide popod bariéru a začiatok popruhu zo sponov je položený zarovno s okrajom bariéry.
Otvoríme odzdušňovacie ventily na oboch stranách. Ak je ale bariéra vo svahu, tak len ten, ktorý je umiestnený vyššie. Začneme napúšťať vodu do bariéry. Ak by mala bariéra tendenciu pohybu do strany, môžeme ju po celej dĺžke založiť vrecami s pieskom. Počas plnenia protipovodňovej bariéry kontrolujte jej stav, aby bolo možné včas odhaliť prípadné nedostatky. Keď vodný stĺpec vychádzajúci z odzdušňovacích ventilov dosiahne asi 10 cm, zastavte zdroj vody a uzatvorte odzdušňovacie ventily. Odpojte redukciu z plniaceho ventilu. Ak je plniaci ventil otvorený, tak ho uzavrite. Zatvorte kryt plniaceho ventilu. Všetko opakujeme na ďalšej bariére. Po naplnení bariér nám prepojovacia manžeta spojí segmenty do jedného celku. Vypúšťanie spravíme najskôr len čiastočným pootvorením zipsu. Po odtlakovaní môžeme otvoriť celý zips a vodu necháme samovoľne vytekať. Pri stavbe bariér do pyramídy ich ukladáme dve vedľa seba a previažeme popruhmi. Popruh zaistíme do spony, ale veľmi neuťahujeme. Ak máme zaistené všetky popruhy, začneme s plnením druhej bariéry. Otvoríme odvzdušňovacie ventily. Priebežne stále kontrolujeme stav bariér.
Po naplnení uzavrieme prívod vody. Odpojíme redukciu splniaceho ventilu a zatvoríme kryt. Popruhmi upravíme bariéry tak, aby boli tesne vedľa seba. Na vrch rozložíme tretiu bariéru. Opäť previažeme popruhy na druhú stranu a zaistíme ich do spony, ale neuťahujeme. Pripojíme redukciu a začneme plniť. Stav tretej bariéry priebežne upravujeme. Pri vypúšťaní najskôr otvárame hornú bariéru, až potom spodné. Po úplnom vypustení je potrebné bariéry vyčistiť zvonku aj zvnútra a nechať dôkladne vysušiť pred ďalším uskladnením.